Najväčší objav za posledných 3000 rokov odhalí pôvod tajomnej sily a zavedie velikánov dejín tam, kde ešte nikdy neboli. Rozprávaš sa s faraónom. Poboskaj palicu. Môže to byť aj takto? Aj keď sila kúzla postupne slabne... Niečo sa deje s Teddy a Dexterom. Správajú sa zvláštne. Ako by im z toho šibalo? Attila, hej! Attila nebýva hysterický. Ich najväčšie dobrodružstvo... Dobrý, vitajte v Britskom múzeu. Je asi bomba byť ochrankárom v Amerike. So zbraňou, s tlmičom a s ninja mečom. Sa práve začína. Potrebujeme sačný svit, inak do východu slnka všetci pomrieme. Ben Stiller. Tada. Nie, žiadny tada. A prestaň. V kinopremiére. Nie, pred veľkou mačkou neutekaj. Aké si len sprosté, svet to nechytíte. Vedia to. Noc v múzeu, tajomstvo hrobky. V sobotu o 20:35 na Jojke.